Jozef, musím povedať, že pred nasledujúcim číslom mám trošku rešpekt. Neviem, ako máme uviesť, že budem recitovať báseň, ktorú si napísal ty o našom gymnáziu. Podľa mňa tak to úplne stačí, ale vieš čo, urobím ti trošku atmosféru. Stanko, urobme menšie svetlo, prosím. Marika, ty sa vyzuj. Ja ti to baňky vezmem. Dobre, ďakujem. Majko nám pustí trochu dymu. Axel nám pustí hudbu. A to viete, keď koľko ľudí je tu do tohto zapojených. A môžeme si pustiť aj video. Za môj krbát, na plátno. Máme strich, obraz v obraze. Ďakujem. Príjemnú zábavu. V hrdom meste za neveľkým plotom. Za bránou, čo sa hrdí vekom. Za pár stromami a veľkými dverami sú schody. Nie veľa, len tak do počtu. Aby bolo kde postáť a obzrieť sa. Obzrieť, objať a stretnúť sa. Už sú trošku zodrané schody, aj tie objatia. Tisíce nôh, pár potknutí, aj trochu slz a veľa, veľa smiechov. Stretneme sa pri schodoch, tam pri bufete. A ako si dám vlasy? A čo pre Boha na seba? Musím stáť tak, aby som ja videla jeho, ale on mňa nie, keď bude prichádzať. Len aby prišiel. Iste si dá tú bundu, v nej má tak pekné oči. A tváriť sa budem ako byť nič, veď vlastne o nič nejde. Na tých schodoch, ani na chodbách, ani za ním. O nič nejde, len o drobnosť. O život. Tam, na tých schodoch, za nimi aj za tými dverami. Tam sa dejeme my, tam sa deje život nám, plnými dúškami. Zvoní, zas a znova, miliónkrát. Stovky dverí a za nimi ty a ja. Ty a ja a nám podobný snáď 1000-krát. Na chodbách po nás ostanú len nemé fotky a stovky vôni. Tváre spolužiakov, čo boli pri tom. Mne menili život a ja zas ten ich. To ty za tými schodmi, za tými dverami, to ty meníš život nám. Ukrytá na chodbách za stovkami dvier. Za dverami pár profesorov s potmehúckým úsmevom a prísnou tvárou, najmä keď vyslovujú vetu, vyberte si papiere. Štúr a geometria. Povstania kotangens alfa. Tubi or not, iridium a dios, kvadratická neznáma dúbček, šplhanie na tyči, šplhanie v lavici a kriedový prach, dookola snáď 1000-krát a potom slza v oku. Keď podávať budú ruku a pripínať stúžku nádej. Za ruku ste nás vodili a dnes hrdo stojíme pred vami. Vraj, pripravený na život. Utekať budem po tých schodoch, von tými dverami, za tú bránu a ten múr, čo sa tak hrdí. Utekať budem v ústrety životu. Utekať budem tak, ako si ma učila, tak, ako si ma pripravila na tých schodoch aj za nimi. V každom kroku, aj v každom roku, v každom tóne tohto života počuť budem teba. Ako sa hrdíš za tou bránou, tým múrom a tými dverami. Nuž, ďakujem tebe i tým ľuďom, čo ťa tvoria.